Tak najviac cítite kolena, či tam ťahá niečo. Pozri, vystúpilo. Koleno vystúpilo. A boli ma úplne akože peklo. Ako brutálne, hej? No, o 5 cm, víš? To neviem, či sa bude dať spraviť. Či to nebude treba akože nejaký otrhnutý kríženec? Neviem, ja som normálne masíroval na Sardiny a začalo ma chytať bolesť do kolena. Držím si to jedine tým tejpovaním. Nič mi tam, ako pri pohyboch mi niečo praská, chvíľu som to mal vypuchnuté, zmizol mi ten otuch, keď som si dal na to tejp. Lebo keď takto veľmi, viete, to koleno držia predné skrížené väzy dva takto, aby toto nerobilo. Nie? Kvôli tomu toto drží. Predozadný pohyb? Predozadný, no. Lebo tam sú predné dva skrížené a zadné dva skrížené. Jeden zadný? Jeden predný, jeden zadný. Potom bočné. A bočné. No tak to držia vlastne pokope, aby sa to koleno nerobilo. Takže ja predpokladám, že by tam mohol byť minimálne veľmi natiahnutý ten väz, pretože to koleno sa nemá takto správať. Dobre, tak ľahni sa. A tejpy, ako vidíte, neriešia vec. To len nemal bolesť, človek prežil, ale nenapraví to. Tejpovanie ako také má svoj zmysel a účel, ale samozrejme nie je to riešenie dlhodobé, len veľmi krátkodobé, hodinové, dá sa povedať. Radavce na hodinu. Takže ukážeme si vlastne, ako sa kolena riešia. No, môže si ešte stále tu normálne jedno koleno. Takže tu máme vlastne maketu kolena. Toto je koleno pravé. Takto je stehenná kosť, tu je píšťala, tu je ihlica, tu je jablčko. Takto nejak je to koleno poskladané. Vnútorný meniskus, vonkajší meniskus, vo vnútri synoviálna tekutina, ktorá tlmi nárazy, okolo väzivo, svaly, šlachy. Takže ja to teraz pozriem, že čo by som tu také videl. No a vidím tu jednoznačne, že je tu posun takýto. Alebo respektíve teraz sa mi to ukazuje, že ten vrch je skrátka vyššie, takto keď to dám, ten vrch je skrátka takto. Takže ja budem napravať teraz na miesto. Takýmto spôsobom. Najprv ja to napravím a potom si budeme tie techniky ukazovať. Dobre. Poďme tak pre zaujímavosť trošku do toho vretu, či je to presne také isté, ako to bolo. Dúfam, že postupne tie tejpy pôjdu dole z teba. Boli to, ale už sa to dorovnalo. Hej. Nie je vystúpené. Ale ako boli to? Mám tu napätie veľké tu v tejto oblasti. Na to, že si to mal, ako dlho to máš? 3 týždne. 3 týždne. Tak nemáš dlho to. Pred 3 týždňami z ničoho nič. Moja maminka, kedy si povedala, susedkyňa, dievča otehotnela tretíkrát z ničoho. Tretie dievča. Čistá jasná. To nám bolo tak smiešné neskutočne. A toto z ničoho nič, tiež sa niečo muselo stať. Som stále, nič som špeciálne nerobil ako inokedy. No, žiadne také nejaké veľké harakiry. No. Tak ešte to treba. Ale mal som akože zlú obuv, to bola situácia. Vieš čo, v každom prípade niekto má zlú obuv a niekto nemá žiadnu a s kolenami nemá nič. Hej? Takže to koleno už bolo také na hrane a ty si to nejakým spôsobom sa ti to stalo, hej? Alebo sa k tomu dopracoval. V každom prípade je tu veľmi ten klop je uvoľnený, tie väzy nedržia to pokope, lebo oni vlastne sú na to. Dobre rozprávam, ty ma opravuj, prosím ťa, keby som niečo, ty si študovaný človek. Lebo ja som len laik, hej, všimajte si, že to veľmi laické vysvetľujem, ale to je z mojej praxe, ako som sa to naučil postupom času. Takže musí tam, tie väzy to nemôže držať poriadne pokope, keď to získalo takýto veľký posun, hej, takže tam musí byť veľká disharmonia v tom kolene a jednoducho. Nie je to tak, ako by to malo byť. Je tu ešte ďalší posun, alebo poď sa zase postaviť. Zase to skús. On pohyblivejšie. Bolesť zostala, hej. Ale zhruba taká istá? Druhá noha je v poriadku. Nie, zhruba taká istá bolesť? Zhruba taká istá bolesť. Dobre, a stále je tu v týchto miestach nie. Tam je také, ako keby tam bolo napätie veľké. No to je rozhodené na viac spôsobov. To aspoň vidíte, preto to máte na tom OSBčku. Lebo viete, jedna vec je technika a druhá vec je riešiť už konkrétnu vec. To je veľký rozdiel. Vlastne to je rozdiel na tom OSBčku
vlastne budete mať konkrétne tieto prípady, ako sa riešia. Čo to koleno, keď to zohne, prestalo napätie, urobím toto, zase niečo vyskúša. Takže to je vlastne pre vás také zaujímavé, aby ste videli postup riešenia danej veci. Teraz tu zachytávam, že to je posunuté ešte takto. Takže idem riešiť teraz toto. A ešte jablčko je zapadnuté smerom sem. To sa tiež budeme cítiť. To sa budeme učiť. No, už si to mohol dávno napraviť. Skúšal som. Hej? No. No, už to koleno je zaujímavé, keď sa na to pozerám a keď to, napríklad koleno, keď ho urobím, tak ja ho vidím krajšie. Chcel som povedať, že je krajšie, ako to Ono je krajšie. Hej, to znamená, že je na lepšom mieste. Stratili sa tie prehlbiny. Ale ja to nevidím to, že prehlbiny alebo čo. Jednoducho je také asi celkový naliaté, lepšie. Hej. Vážne to vyzerá lepšie ako to. Skrč tú druhú. Ale tá druhá tam sa mal úraz, to máš picatejšie. Ale mal som včera, bol chlapík jeden na ošetrení a mal takisto s kolenom a jednoho veľmi bolo a druhé vôbec. Jedno som mu spravil a vraví, výborná, toto teraz je nejaké divné, to druhé je zdravé. A vôbec nebolo podstatné, ani som sa mu nedotkol a zrazu toto už mal výbor, akože nič, v poriadku. A teraz sa pozrieme na toto, že to nemá dobré, hej? Lebo tá bola veľká bolesť, tá veľký problém. Takže toho, že ho trochu ťaha, alebo čo si, kde si to druhé, to vôbec nevnímal, No dobre, poď sa postaviť. Presne včera bol, no. Niečo praská. Niečo tam praská, niečo ešte by potrebovalo uvoľniť. Praskať akože bude. Hej, to je v poriadku, ale ešte ako keby odtiaľ to odniekiaľ sa malo niečo dobre, ešte ja sa tak zvyknem pýtať. uvoľniť. Vy sa to môžete, že či sa niečo zmenilo od posledného razu, lebo to potrebujete sa toho človeka pýtať. Niečo mu spravíte. Ale odtiaľ to mi prešlo, tu niečo je zase v nejakom napätí a cítim, že tu sa má v tejto oblasti niečo povoliť. To znamená, zmenilo sa to, je to lepšie ako pred chvíľou, alebo je to horšie ako Je to lepšie. Je to zase lepšie ako pred je to chvíľou. lepšie. Lebo to je, ja sa spýtam, je to lepšie ako pred chvíľou? Viete, ale mňa to bolí, keď idem napríklad z autobusu, vystúpim do toho. Oni to nemôžu pochopiť niekedy, takže to sa treba im nejak tak, že aby ste dostali poriadnu spätnú väzbu. Spätná väzba je taká, teraz je to takéto, ste sa zohol a keď to napravíme, je to také isté, alebo niečo sa zmenilo. A potrebujete vidieť ten postup toho, ako to pokračovalo. Toho sa potrebujete chytiť, pretože keď to náhodou povie, ale teraz ma to tu picha a predtým ma to nie, tak viete, že ste niečo mohli pokaziť. Hej, že to musíte dať na miesto, na vlastne opačne. To je pre vás veľmi dôležité, aj pre mňa samozrejme. Ešte jablčko. Dobre, poď skúsiť zase. Zase, či to je také isté ako pred chvíľou, alebo... Niekedy to môže byť aj horšie, lebo sa to pretisne a treba to dať zase v inom uhle naspäť a niečo sa tam... Horšie to nie je. Teraz ja si myslím, že už toto je len skôr problém toho, že tie 3 týždne nejakým iným spôsobom fungovali svaly, čiže to už je to skôr svalový problém hamstringu. To je zase taká vec. Niektoré veci okamžite vidíte, že úplne s tým kolenom sa inak narábať. Ale nie všetko povolí hneď. Hej, za 10 minút, že to bude úplne super. Niektoré veci musia hodinu, pol hodinu, deň, týždeň. Záleží, ako veľmi to je zatiahnuté, aké sú tam štrukturálne zmeny napríklad už v tých jednotlivých klboch, pretože skutočne tam už môžu byť štrukturálne zmeny, ktoré sa potrebujú postupne nejak odbúrať a zmeknúť a neviem čo. Takže teraz zase si láhni. Ja sa vždycky pozerám, že do akej miery ešte sa s tým dá robiť. Lebo niekedy poviem, to je hotovo, máš bolesti, dajme to polovičné, ale sú, ale už viac sa s tým nedá. A niekedy on povie, to už asi sval, ale ja vidím, že ešte niečo sa s tým dá. Hej? Takže tak sa na to treba dívať. Ty si láhni spokojne na chrbát, aby si z toho užil poriadne. A vidíte, že to koleno je fakt krajšie. Ešte trošku je to koleno v rotácii. Podľa mňa. Toto nemusí byť hneď dobré, lebo tu
Tu sa to posúva. A teraz sa mi dostala tá vrchná časť do hora. Ešte musím upraviť. A ešte ho treba dotlačiť vlastne. Uvoľniť. No dobre, poď skúsiť. Opatrujeme to do toho. No je to lepšie. Dobre, ten svalový ťah, ktorý sa cítil tam? Ten cítim, ale ho cítim už potom vlastne na tejto fascii a smerom hore po svalu. Môže byť bedrový klb ešte. Pozrieme sa na bedrový klb. Takže to koleno zdá sa... Koleno sa mi je o dosť lepšie, určite. Si spokojný za to. Tam som spokojný. Môže sa vyzvať trošku. Tu je trošku vyhodený klb. Zase, mohla to spôsobiť nesprávna pozícia bedrového klbu. Hej, ako náhle bedrový klb je v nesprávnej pozícii, tak koleno sa dostáva do nesprávnych uhlov a môže sa takéto niečo stať zdanlivo z ničoho nič. Dobre, poď sa postaviť. Uvidíme, to je vždycky také, že či dá čo, či nič, či to je také isté, či nie. Aké je to stiahnu teraz, takisto? Teraz ako keby bolo, predtým to bolo viac tu na tejto strane fascie, na spodnej časti, teraz tu ešte stále nejaké napätie. Hore sa vrátime. Dostaneme sa za chvíľu až... Ale to je pravda, pretože mal som jedného pána, išiel takto, napravil som atlas a sa vystrelal, čo je normálne, takže ono je vážna vec, skutočne, aby tak chrbtica bola napravená, aby to bolo priechodné do tých nôh celé. Takže oprávnenie to môže cítiť tak, ak to vie, čo tam môže byť. No, tak, prosím. To je blokácia bruchu. Toto je záležitosť, ktorá sa učia kurzisti na dvojke, kde sa robí chiropraxia brucha a uvoľňujú sa spazmy v bruchu, aby teda nastala správna energetizácia do nôh, hlavne do bedrového kĺbu. Uvoľňuj. Chvíľočku počkáme. Vystri si aj druhú nohu. On tam mal nejaký dúlek alebo vyvýšeninu, či ako sme to videli? Tak, hej, no, okay. Bol som jedného lekára v Istanbule. Ale ja sa ho pýtam, že z čoho to mám, akože mám tam vyšetroval, som chorý veľmi z toho. A to bol taký černohorec, či čo to bol, mi hovorí, to je iba Allah. Moslim to bol, takže tak. No, Vidíš to teda akým spôsobom? Ja vidím spôsob riešenia. Ja nevidím chybu. Ja čiže vidím tam niečo spôsob je, riešenia. lenže to je... Ja vidím, ako to treba napraviť. Ja to potrebujem. Poď sa postaviť. Lebo pozrieme sa na toho človeka, vieš, každého... No, skús. No je, že o dosť lepšie. O dosť lepšie to. Vidíte, že aký to... Nepotrebuješ pomáhať rukami, už to je také, že... Ale teba teraz plečo, no. Teraz... Čože? Pleco, te Hlava. Vidíte, že aké malo koleno širokospektrálnejší dosah. Hej? Najprv to hierarchicky, najprv bola blokácia podľa môjho názoru tu, prenieslo sa to do bedrového klbu, do kolena a mohlo by sa to postupne, kebyže sa to ostane tak, že to máš dlhšie, príde o členok a o celú nohu, hej? Pretože tá noha by sa stala... Čiže mohlo to vzniknúť tým, že som zle stál pri masírovaní. Nie, to vzniklo s tým, že jednoducho, že tvoj stav, toto sa ti jednoducho spadlo. Systémovo ti to spadlo. Hej? Celý vlastne ten tok energie životnej do tej pravej nohy. Hej? Postupne. Mozog, nervový systém, brucho, tie štruktúry bruchu, tu je taký vlastne inervácia, taký zväzok nervov do nohy a
toto tam nastala nejaká chyba z nejakej príčiny a postupne by si bol prišiel tú novu, hej, ako takú, do nejakej miery. Ťažko povedať do akej. Keď je to 3 týždne a mal si s tým takýto veľký problém, dovie, aký by to malo, ten regres, aký by tam bol, hej, to je otázne. Nikto skutočne nemôže chodiť len tak pajda, hej, pretože mu to nikto neopraví.